Uvažujete o tom, že si chcete kúpiť Bitcoin a chcete to robiť od začiatku dobre a bezpečne? Určite si zadovážte hardwareovú peňaženku, napríklad Trezor. Ono to je v podstate taký akoby, že USB kľúčik, ktorý vyzerá takto, väčšinou má kábel a pripojí sa na USBčko a tuto je nejaký displej, na ktorom si dávate PIN a rôzne údaje potvrdzujete. Ale podstatné je to, že vlastne toto zariadenie, keď je zapojené, tak umožní vám odoslať platby vášho Bitcoinu a keď tu nie je zapojené, tak to vlastne odoslať bez neho neviete. A tým pádom sa chránite proti nejakým online hackom a podobne, kde by vám mohli vykradnúť tú onlineovú peňaženku. Pretože Bitcoin vždy držíte v nejakej peňaženke. A je to v poriadku, ak máte do 1000 eur, možno na mobile, v tom Bitcoine, v nejakej online peňaženke, to je OK. Ale keď chcete viac ako 1000 eur, hodnote teda Bitcoin viac ako 1000 eur ukladať, tak si určite zadovážte hardwareovú peňaženku. Táto konkrétne je už staršia, je to Trezor T, ale dneska najnovšia verzia je Trezor Safe 7, ktorá dokonca vie fungovať aj bez kábla. Takže odporúčam sa na toto pozrieť. Ceny sú cca od 120 eur až do 250 eur za tieto peňaženky, ale je to veľmi dobrá investícia, pretože raz to kúpite a môžete to 5 až 10 rokov kľudne používať. Takže určite investujte do Bitcoinu, ale s hardwareovou peňaženkou.